Pozdravujem všetkých, ktorí sledujú naše videá na Facebooku. Nachádzam sa v jednom kameňolome pri maďarských hraniciach, kde prednedávno sme vymontovali riadiacu jednotku motora kvôli tomu, že nevedela naštartovať motor. Teraz sme ju donesli naspäť opravenú. Ideme skúsiť namontovať na motor a skúsim to naštartovať. Toto je tá riadiaca jednotka, ktorú budeme montovať do auta. A ona presne sa bude montovať tu na toto miesto. Riadiacu jednotku už mám namontovanú, idem skúsiť naštartovať motor. Motor nám naštartoval, takže nechám ho pobehať, aby dobilo vzduchu na predpísanú hodnotu a uvidíme, aké chyby tam zostanú. Zoberieme diagnostiku a skontrolujem motor ešte pomocou diagnostiky. Urobíme ešte diagnostiku motora a pokiaľ tam budú nejaké chyby, tak ich skúsim vymazať, pokiaľ nie, tak takže v pamäti riadiacej jednotky motora nie sú žiadne chyby, tým pádom ja mám prácu ukončenú. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.